Čoho sme my svedkami, milí priatelia, opäť? Že obchodník so smrťou, nevojak, zakomplexovaný nať, jednoducho rozpredáva, čo sa len dá, respektíve, opravím sa, darúváva, čo sa len dá. On proste odzbrojuje slovenské ozbrojené sily tak, ako ešte nikto v živote predtým. Vidíme, že techniku, ktorú Slovensko vlastní, ktorá je plne bojaschopná, ktorá je plne profesionálne vyskúšaná, rokmi, naozaj rokmi otestovaná, ktorá je kedykoľvek pohotovostne pripravená, bola odovzdaná opäť do rúk na Ukrajinu. A to konkrétne 30 kusov BVP-1 tanky, ktoré vymenil za staré haraburdy, za nejaké nemecké leopardy v počte 15 kusov. Prvý tento leopard prišiel včera, slávnostne sa producírovali pred ním a veľmi s nemeckou ministerkou obrany tam sa pretrčali s Náďom a podávali si paprčky. A toto je výmena, že Nemci staré haraburdy 30-ročné, ktorých sa potrebovali zbaviť, a nemá to kto servisovať, tak dali to na Slovensko. A aby oni neboli tí zlí, že dodávajú vlastne svoju techniku na Ukrajinu, tak to dali na Slovensko. Slováci dostali šroty a tieto šroty zostávajú na Slovensku a naša kvalitná technika BVP-1 ide v počte 30 kusov. Všetko, čo sme mali do posledného kusa, ide na Ukrajinu. Milí priatelia, ja naozaj žasnem, že čo tento obchodník so smrťou predvádza a čo vlastne robí. On by mal byť prvý, kto pôjde do prvej línii na Ukrajinu. Ja naozaj vyzývam Jaruška Naďuška, aby skutočne išiel do prvej línii na Ukrajinu, aby jednoducho ukázal, čo vie, aby si sadol na ten kanón a na tú odstreľovacú rúru, aby začal jednoducho premasťovať ten kanón, tak ako bolo v Tankovom prapore, vo filme, čo ste videli. A toto odzbrojovanie síl, slovenských ozbrojených síl musí skončiť. Veď my v podstate nič nemáme. My v podstate absolútne nič nevlastníme. Ako je možné, že v čase, kedy minister Naď je v demisii, môže takéto závažné, naozaj ohrozujúce bezpečnosť Slovenskej republiky konanie učiniť, kedy toto vôbec mu niekto odsúhlasí, pretože vláda takéto závažné rozhodnutia nemôže už uskutočňovať v demisii, kedy my sme vlastne všetky vrtuľníky odovzdali na Ukrajinu, odovzdávame všetky migy a posledné BVP jedničky ideme odovzdať. A len preto, že majú niekde v certifikáte napísané, že sú ruskej výroby. To naozaj je už takto pošahaný samotný Naď, že takúto chorobu, vnútornú chorobu on má zo svojho presvedčenia v sebe, ktorou infikuje svojich ľudí a svojich podriadených aj na ministerstve obrany, generálov, ktorí rozhodujú, ktorí mu možno pritakávajú. Jaruško, odíď prosím ťa už na Ukrajinu. Odíď, urobíš najväčšiu službu vlasti, pokiaľ pôjdeš do prvej línie na Ukrajinu. A možno by som si položil otázku, či vôbec Jaruško vie vôbec, čo je tank. Jaruško, to nie je ten tank, s ktorým sa hraješ v detskej izbe v Hrubej Borši. To je iný tank. Toto je iná situácia. Všetci by sme chceli zatlieskať Jaruškovi Naďovi, že naozaj odíde na túto službu na Ukrajinu. Ale aby takto slovenská armáda dopadla, kedy skutočne sa čudujem, že sa nenájde nikto schopný, kto by povedal, že takýto blbec jednoducho na obrane nemá čo robiť. A nie už to bolo v čase demisie ministra a celej vlády. Tak sa modlíme, milí priatelia, aby tento človek bol minulosťou pre Slovensko.